Väčšie už nejde, ľahšie už nejde. Rýchluj. Teraz rýchluj. 2 krát, 3 krát, 4 krát. Poď ešte chvíľu. Rýchluj. Poď. Poď. Vlado, nestihol si to, Vlado. Vlado, si slabý. Kaťus. Toto. Prvé do mikrofónu. Lepšie ako sex. Kokos to ťa. Bomba. Ty kokšo. Bomba. Teraz už nikto nevidel. Nie, však to iba filmujem. Ja viem. Ty dobrá. Skôrdi. Ten tam mi podvrtlo raz a juj. Počúvaj. Nabudujem rozdeliť skupinu. Jasne? To poviem. Ňačo, môj Maťo.